Väčšie a väčšie dodávky zbraní. Súhlas na zasahovanie cieľov hlboko v Rusku, či posledná výzva od dosluhujúceho amerického prezidenta Bidena na vyslanie 18-ročných detí do bojov vôbec nenasvedčujú tomu, že niektorí naši spojenci majú záujem o ukončenie vojenského konfliktu mierovou cestou. Je cynické, ak niekto, kto je tisíce kilometrov ďaleko od vojny, vydáva rozkazy zo svojej kancelárie a rozhoduje, kto má ísť zabíjať. Teraz sú to 18-ročné ukrajinské deti. Ale pýtam sa, kto to bude na budúce? Budú západné mocnosti vyzývať Slovensko, aby vyslalo do bojov svojich vojakov? Bojím sa, že niečo podobné sa už teraz deje aj na pôde Európskeho parlamentu. Tam si poslanci odschvaľovali, aby členské krajiny Európskej únie každý rok vyčlenili 0,25 HDP na zbranie pre Ukrajinu. Pre Slovensko by to znamenalo 300 miliónov eur. Každý rok. 300 miliónov eur na zbrane, na miesto napríklad novej nemocnice, nových škôl alebo inej pomoci pre ľudí na Slovensku. Myslím si, že nikoho neprekvapí, ak poviem, že za tento návrh poslušne hlasovali aj predstaviteľa progresívneho Slovenska KDH, zastupujúci Slovensko v Bruseli. Našťastie zatiaľ sa jedná len o odporúčanie, a nie o záväzne nariadenie. No každopádne, naozaj nedokážem pochopiť, ako môžu progresívci a KDHci v čase, keď Slovensko po vládách Matoviča, Hegera, Odora nutne potrebuje konsolidovať, zahlasovať za to, aby sme 300 miliónov eur presunuli na nákup zbraní pre Ukrajinu. Odzadnúť od finančnej stránky je tento krok vrcholne pokritecký. Podporovať totiž zabíjanie môžu naozaj len politici, pre ktorých ľudský život nič neznamená. Hamba týmto europoslancom, hamba všetkým vojnovým štváčom, ktorí podporujú zabíjanie. Znova zopakujem to, čo neustále hovorím a budem to hovoriť, až pokiaľ nezmyselný vojnový konflikt u nášho východného suseda neskončí. Mier a zastavenie bojov sú jedinou cestou, ako ukončiť utrpenie nevinných ľudí. Prvýkrát od vypuknutia vojny rapídne klesla podpora prezidenta Zelenského na Ukrajine. Myslím si, že to odzrkadľuje len jedine: že Ukrajinci chcú mier. Nechcú posielať svoje deti do bojov a nechcú zažívať ďalšie roky v strachu a neistote. Usilujme sa preto, aby namiesto podpory vojny sme konečne podporovali mier.